na mojej stránke www.rybiška.sk. Moje meno je Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodli ich domova, a to vďaka videonávodom. V prvom videu som vám ukázala, ako sa dá orientovať v tomto mojom e-shope. Potom tu máte ešte kontakty, tu máte na mňa telefónne číslo, tuto je sklad a tu máte na mňa e-mail, takže ak by som vám nedvíhala alebo je nejaký problém a nesúri vám to, stačí napísať e-mail. Poďme sa teraz pozrieť spolu na to, ako sa dá urobiť objednávka, ako si urobíte objednávku v tomto e-shope. Takže vyberiete si z týchto kategórií tovar, ktorý chcete. Ja trebárs kliknem na toto, na tento stojan na servítky, na vajíčka a tu si môžete dať počet kusov, koľko kusov tohoto produktu chcete a kliknete na pridať do košíka. Ak chcete niečo ďalšie alebo sa chcete aj pozrieť na tieto obrázky, tak si ich môžete rozkliknúť. Toto je demont a takto vyzerá, keď je to spojené a tento produkt si môžete vymalovať, upraviť. Ďalej, ak chcete nejaké dno na pletenie, znova kliknete, môžete si aj tu dať kusy a pridať do košíka. Nakoľko je to dno, ktoré sa opletá, potrebujete pedik, dáte si pedik prírodný. Najčastejšie sa pletie pedigom 2,25, tak si nájdete, ako myslím pevné dno, nájdete si 2,25. Tu je 2,25, tu máte 6 aj 4 kg väčšie balenie, 2,25 polkilové, 2,25 250 gramové alebo 50 gramové. Aby ste čo najlepšie ušetrili, pridáte si do košíka pedik 2,25 a dáte si pokračovať do košíka. Prejsť do košíka. Tu máte cenu, položky, tu ešte môžete položky zvyšovať, znižovať. Pokračovať v objednávke, kliknite si kuriér, kto ste z Čiech, kuriér Česká republika, do objednávka, ak ste na niečo zabudli a dáte si dobierku, pokračovať v objednávke, vyplnite si meno, adresu, fakturačnú, všetko, čo chcete, či nakupujete na firmu. Svoje meno. Dáte e-mail. Dáte si svoj mobil. Vyplníte si dodaciu adresu. Rakovice, každý svoju. Ja musím vyplniť všetko presne, aby sa dalo pokračovať v tomto videonávode. Súhrn objednávky pred dokončením zostáva posledný krok. Tu si skontrolujete údaje a tu si môžete ešte zakliknúť, že chcete aj registráciu hneď s touto objednávkou vytvoriť. Takže hneď vytvoriť. Súhlasím so zasielaním dotazníka. To ako chcete, môžete, nemusíte. Mám záujem o ponuky prispôsobené môjim záujmom. Môžete, nemusíte a súhlasím s obchodnými podmienkami. To sa musí. A dokončíme objednávku. Príde vám takéto hlásenie. Objednávka bola úspešne odoslaná. Tu máte informácie odo mňa a tu máte všetky ďalšie informácie.